Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Amor de compra y venta, amor del pasado. Ven, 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 ven. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. No te da perdón de Dios. Tú eres mi vida, la fortuna del destino. El destino te desaparado. Lo mismo ya callé, lo mismo soy yo. Kedysi dávno v meste tak bájnom a tak slávnom, že dodnes nevieme, kde leží, žili dvaja ľudia. A títo dvaja ľudia z čistej manželskej lásky jedného dňa splodili krásnu dcérenku. Toto dievčatko sa volalo Gertrúdes. Ako vyrastala v zdraví, rodičia sa ju snažili učiť všetkému dobrému a viesť ju k hodnotám im vlastným. Ale v živote každého človeka sú chvíle, kedy na vás rovesníci či vári vrstovníci vyvinú nátlak spojený s omamnými látkami či dokonca drogami a človek podľahne. Tento osud postihol aj rodičov Gertrúdes. Dostali sa do potyčky so zákonom a ich osud začínal byť spečatený. Nakoniec sa zdrogovali až na smrť. Ešte pred smrťou sa snažila Gertrúdes osud týchto svojich rodičov zmeniť. Tancovala pre nich. Neskôr dokonca recitovala básničky, ale oni stále nejavili záujem. A tak, navzdor, Gertrúdes sa rozhodla ísť na ulicu. V tom istom bájnom meste žil jeden chlapec. Normálny, švárny, ba čo viac, príťažlivý. Tento chlapec už nejedno srdce zlomil, pretože mal pekné vlasy, ale hlavne bol študovaný a zabezpečený. Myslíte dobre, bol z bohatej rodiny. Tento chlapec sa volal Pedro de Valo. Pedro mal fungujúcu rodinu. Jeho matka, Socorro, ktorá ho porodila bez komplikácií, nemusela pracovať, pretože jej muž, Ronaldo Miguel, vlastnil pozemky a prosperujúcu firmu. Pedrova sestra Mária Elizabeta bola teda poriadny kvietok. Ich personál tvoril majordóm Emanuel Rodríguez, ktorý bol vždy veľmi verný a poslušný, avšak najviac sa venoval vždy matke, Socorro. Povrávalo sa, že ich vzťah je viac než platonický. Gertrúdes žila na ulici a snažila sa, aby jej ľudia pomohli, aby jej ponúkli prácu alebo ju zamestnali u nich doma. Ale všetci ľudia boli príliš zaneprázdnení a každý ju ignoroval. Až jedného dňa si takto povzdychla. Som ja ale úbohá Gertrúdes. Bože, čo mám robiť? Pošli mi znamenie. A veru, niečo sa stalo. Z tmy sa vynorila ponurá postava a začala zrazu Gertrúdes obťažovať. Chytala ju. Chodila okolo nej a Gertrúdes bola proti nej veľmi slabá. Život je niekedy plný prekvapení a práve v tejto veľmi nemilej chvíli sa na ulici zjavil Pedro a ako tak kráčal, začul ženský krik.
Hneď sa rozhodol konať a spacifikoval nepriateľa, ako sa len dalo. Keď sa Gertrudes a Pedro naraz zohýnali po kúsok papiera, ich pohľady sa stretli a razom sa do seba zamilovali. Ako sa voláš? Volám sa Gertrudes. A máš aj priezvisko? Moji rodičia sa zdrogovali a zomreli. A ja som zdivočela. Môj. Ďakujem za záchranu života. Ja sa volám Pedro. Pedro de Valo. Vaše meno znie sladko ako med. Ale volaj ma len Pedro. Pedro bol milý a vychovaný chlapec a preto ponúkol Gertrudes prácu u nich doma. Gertrudes pracovala ako slúžka a snažila sa plniť všetky požiadavky celej rodiny. Nikomu to nevadilo, len sestra, Mária Elizabeta, nemohla Gertrudes v dome vystáť. Pedro, počúvaj ma. Buď ja, alebo ona. Ona! Nemusíš hneď odpovedať. Ale ja ju milujem. Veď je to obyčajná slúžka. Darom svojmu srdcu nerozkážeš. Co? Veď ja ti ukážem, ty krava sprostá. Mária Elizabeta nebola hlúpa a vedela, že charakter každého muža vie zvrátiť len jedna žena. Jeho matka. Matka, počúvaj, iba ty mi vieš pomôcť. Počúvam ťa, Mária Elizabeta. Matka, ja už nemôžem zniesť tú vož, tú hlupú pijavicu. V našom dome už mi leze naozaj na nervy. Ale Mária, dobre vieš, že tvojho otca nemôžem vyhodiť. On zarába všetky peniaze. Problém dámy. Ale nie, mama, ja hovorím o tej slúžke Gertrudes. Aha, tak. A čo chceš potom odo mňa, dcérka? Mám plán. Mária Elizabeta predostrela svojej materi všetko, čo proti Gertrudes Bude to vymyslela. náročné, ale podarí sa nám to. Milujem ťa. Ó, Pedro, ty si taký úžasný. Si ako trávnik, ktorý sme mali ešte doma, keď som bola dieťa. Keď moji rodičia ešte žili. Hrala som sa. Si ako to slnko, ktoré na nás svietilo. Nehovor viac. Tvoje oči hovoria za všetko. Stane sa mojou ženou. Matka Socorro a sestra Mária Elizabeta pozorne počúvali za dverami. Pilar, potrebujem ťa rýchlo, prosím ťa, príď, ty si moja posledná nádej, prosím. Mária preto zavolala pomoc. Jasné moja, nehovor nič. Som tu pre teba vždy. Ďalej. Čau. Čau, no kde je ten, koho mám zviesť? Tam v izbe, tam je, vidíš? Čo tu robíš? Choď upratať okamžite. Dobre, už idem. Potom, čo Gertrudes uvidela, už nemohla takto ďalej. Zbalila si svoje veci a išla opäť na ulicu. Smútiť, spomínať, žalostiť a trochu sa aj poľutovať. Až jedného dňa sa z tmy vynoril muž, blížil sa ku Gertrudes a tajomným medovým hlasom sa jej prihovoril. Ahoj, mladá dáma. Ahoj. Dajte mi pokoj.
Vyzeráš, ako keby si stratila lásku, ako keby ťa zradili. Stratila si rodinu a robotu. Mám pravdu? Odkiaľ to viete? Ja som médium. Gertrudes bola trošku jednoduchšia a dôverčivá a preto tomuto mužovi uverila. Bol to amatérsky podvodník José Haďo Žrút, ktorý bol najatý matkou a Presvedčte ju, sestrou. aby sa do tohto domu za žiadnych okolností nevracala. Presne. Toto je jej fotka. Nájdete ju. To nebude problém. Viem, ako by sa ti dalo pomôcť, moja. Dám ti kontakt na moju známu, na ešte väčšie médium, než som ja. Ó, ďakujem! Prišla teda Gertrudes ku neznámej žene. Vedela som, že prídeš, Gertrudes. Synu, je mi to ľúto. Oci, aspoň keby jej rodičia žili. Počuj, nie sú rodičia náhodou tí dvaja feťáci, čo prednedávnom akože zomreli? Však oni žijú! Čo ste zač? Som veštica, veštím z ihličia. Prosím vás, pomôžte mi. Vyveštite mi z tohto ihličia. Borovičky, smreky, jedličky. Povedzte mi, ihličnány, ako mám tejto žene pomôcť. Už to cítim. Cítim. Váš život sa každú chvíľu zmení. Nie, Gertrudes, nerob to! Toto všetko bolo proti tebe vymyslené. Pozri! Mama! Papa! Trudy, Veď vy ste 10 rokov mŕtvi! nie sme. To bol len klam. My sme Ako boli... to? My sme boli na živote bez závislosti. Ale teraz sme už... Teraz sme už čistí. A odpust Pedrovi, on je dobrý. Zdá sa, že všetko dobre dopadlo. Rodinka si to navzájom vysvetlila, odpustila a Gertrudes si to vybavila so všetkými, ktorí jej ublížili. Gertrudes, dievča s chatrným životom, opäť našla stratené šťastie. S triezvou rodinou, milovaným Pedrom a krásnou budúcnosťou. Aha, už majú aj bábätko. Malú Gertrudes tretiu. Meno má po mame, aj po starkej. A veríme, že takto žili šťastne, až kým nepomreli.